som myslel, že Ovrovdova vsúka ani nebude. Treba pohár ešte? Ešte asi bude treba pohár. Hej, túto si. Maďo. Poďte si dať vodu. Peťo, poďte si dať vodu. Pozeráme telefón. Dajte si, nalejte si. Ale mali povedať, že si mám zobrať terénnu motorku. Aj, terénnu. A ten nás tlačil 130. Aj ste stáli? Nezblali? Ale prejazduje všetko nebolo. Áno, ale tak... Hej, hej. To som nechcel, aby padlo. Kým som volal? Ja nevedel trafiť? Hej. Nevedel, kde to je, hej. Až nevedel. A Peťo ti už vravel, že čo bolo s autom? Nie. Čo bolo? Ja som to nechal na teba. Čo bolo? Ľud. Mal som zapnuté 4 ové. Čo? Blikačky. No, ja som nezapínal 4 blikačky. Boli zapnuté. Ja som nezapínal. Aj kto vie, či boli, never. Nie, tak tam dali sme počťavu a začalo to blikať. Ja som vôbec nezapol 4 blikačky. No aj brat je tam. Brat sedí, sú to oproti teba, to je šedivý pán, to je môj brat. Vy sa nepoznáte ešte? Zastaním na parku. Nepíšte si, keď sme boli tu na mňa. No, hej, no. To bola tma. Aj to bol civil, no. A bola tma? A bol civil. No bol. Milé dámy, milí páni, nech sa páči sadnúci. Dovolte mi, aby som vás v mene klubu Policajnej histórie Lučenec privítal takto, možno už aj tradične, pri kaplnke svätého Michala. Osobitne mi dovolte, aby som medzi nami privítal duchovného z vojenského útvaru Rožňava, pána Alexandra Andrejka, predsedu klubu Policajnej histórie Lučenec, majora vo výslužbe Kamila Kolesára, zástupcu okresného riaditeľstva Policajného zboru v Lučenci, podplukovníka inžiniera Petra Stredanského, plukovníka vo výslužbe bakalára Ondreja Garaja za krajské riaditeľstvo Policajného zboru Banská Bystrica, majora magistra Adriana Garaja zo zboru väzenskej justičnej stráže, pán generál Vás, len meno mi tako neostalo v mysli, viem, že Juraj, takže sa ospravedlňujem, ale a vás samozrejme, motorkári, ktorí zastupujete klub generálov Slovenskej republiky. Ďalej mi dovolte, aby som privítal pána plukovníka vo výslužbe inžiniera Igora Slováka,
podplukovníka vo výslužbe magistra Jána Kašiara a vás všetkých, milé dámy a páni, milí hostia. Ja by som teraz na úvod odozdal slovo predsedovi klubu policajnej histórie Lučenec, majerovej výslužbe Kamilovi Kolesárovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Takže ešte raz. Veľmi si vítam ešte raz pána magistra Alexandra Andrejka, takisto zástupcu riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru pána Sledanského a vás všetkých, priateľov, dámy, páni a hostí. Veľmi som rád, že sa asi po 2 rokoch necelých stretávame tu opäť na tomto mieste krásnom, zvanom Tým-rabína Stunička, pri kaplnke svätého Michala, patróna všetkých policajtov na Slovensku. A to z toho dôvodu, aby sme si pripomenuli v týchto dňoch najmä všetkých našich kolegov, ktorí od roku 1918 až po súčasnosť zahynuli pri svojej ťažkej a namáhavej službe na území Slovenska a od roku 1918 až po súčasnosť. Preto dovolte mi vybrať jedného z týchto našich kolegov, nakoľko túto dobu si pripomíname pamiatku nášho kolegu, strážmajstra Michala Vestega, ktorý bol príslušník vtedajšej verejnej bezpečnosti, rodák z nedalekej obce Políchno, a ktorého si uctievame a pripomíname jeho tragickú smrť pri 78. výročí od jeho smrti. Takže bolo to presne 23. júna 1947, keď spoločne v obci Blatnica, okres Martin, slúžil aj s kolegom Vladimírom Vabrom a boli zabití, môžem to tak povedať, že zákerne zavraždení, zabití ozbrojenou neznámou skupinou 6 ozbrojencov so samopalmi v boji proti banderovcom. Taktiež, keď sa táto udalosť tragická stala, boli zastrelené aj Ľudmila Novosedliaková, občianka obce Blatnica, spolu so svojou dcérou Emíliou. Preto dovolte mi na tomto mieste a z tejto pozície, aby som vás vyzval, aby ste sa postavili a takou pomyslenou minútkou ticha si uctili pamiatku nielen strážmajstra Michala Vestega, ale aj všetkých kolegov, ktorí zahynuli pri výkone služby. Poprosím na hore. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám. Ďakujem pánovi Kolesárovi za úvodné slova, za to, že nás uviedol troška aj do problematiky, aj nám vlastne ukázal a opísal toto, myslím si, že čarovné miesto alebo čarovný kútik Slovenska. A keďže naozaj si ideme pripomenúť všetkých našich kolegov, ktorí či už na misiách v zahraničí od vojakov, alebo boli to chlapi, ženy, ktorí zahynuli počas výkonu služby na území Slovenska. Či už to boli hasiči, policajti, vojaci, horskí záchranári. Jednoducho ľudia, ktorí tou svojou profesiou pomáhali tým ostatným, chceli byť nápomocní a položili to najcennejšie za to, svoj život. Myslíme si u nás v klube a máme za to, že stále si treba týchto ľudí pripomínať a ich pamiatku treba mať stále minimálne v svojich mysliach a raz do roka si to zaslúžia. My sa stretávame na tomto peknom mieste, na tomto kútiku Slovenska, v tejto horskej dedinke Políchno. A ja som strašne rád, že ste všetci prijali naše pozvanie, ale pozvanie nášho pána predsedu. A osobitne ďakujem duchovnému vojenského útvaru Rožňava Alexandrovi Andrejkovi za to, že prijal naše pozvanie a že prišiel medzi nás a poprosil by som ho teraz o jednu modlitbu.
Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ak Pán nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Pán nestráži mesto, nadarmo bdejú jeho strážcovia. Zbytočne vstávate pred svítaním a líhate si neskoro v noci. Vy, čo jete ťažko zarobený chlieb, lebo on dáva svojim miláčikom spánok. Hľa Pánovým dedičným darom sú synovia, jeho odmenou je plod lona. Čím sú bojovníkovi šípy v ruke, tým sú vám synovia z mladých liet. Blažený muž, ktorý si nimi tulec naplnil, neutrpí hanbu, keď bude rokovať s nepriateľmi v bráne. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ako bol požehnaný dom Zachejov tvojim príchodom, Kriste, tak aj príchodom svojich služobníkov a s nimi aj svojich svätých anielov udel svoj pokoj tomuto miestu a láskavo ho požehnaj. Spás a posväcuj všetkých, ktorí tu prichádzajú a budú tu prebývať. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Všemohúci Bože, vrúcne ťa prosíme za toto miesto a za túto kaplnku i za tých, čo tu budú prichádzať a navštevovať ho. I za veci tu uložené. Požehnaj a posväť ho. Rozmnož v ňom všetko dobré. Odvráť od neho všetky úklady zlého ducha. Nech v ňom prebývajú tvoji svätí anjeli a ochraňujú ho v pokoji. Daj, aby na ňom vždy spočívalo tvoje sväté požehnanie. Chráň ho pred ohňom, búrkou, pred nepriateľskými útokmi a od všetkého zla. Lebo ty si darca milosti a požehnania. Tebe slávu zdávame Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Skrze túto svetenú vodu nech udelí Pán tomuto miestu i všetkým veciam, ktoré sa tu nachádzajú, svoje požehnanie a urobí ho miestom pokoja, požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na to miesto a vždy v ňom prebýva. Amen. Pokrov ma izopom a zasa budem čistý, umýma budem veľší ako sneh. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kristus, náš pravý Boh, na prosby svojej prečistej matky, svätého Archaniela Michala a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Svätý Michal, Archaniel, náš nebeský patrón, ty si premohol vzbúrených duchov, nepriateľov pravdy a spravodlivosti. Pomáhaj nám, aby sme boli pevní a rozhodní v úcte a vernosti Božiemu zákonu. Naša vlast nás povolala zabezpečovať medzi občanmi svornosť, spravodlivosť a pokoj, aby sa pomocou dodržiavania zákonov napomáhal duch vzájomného bratstva. Preto prosíme na tvoj príhovor, svätý Archaniel Michal, aby sme dokázali správne zmýšľať, aby sme boli pevní v dobrých rozhodnutiach, nekompromisní v premáhaní zla silou dobra. Vyprosuj Božiu ochranu nám, našim rodinám i celej našej vlasti. Amen. Pán generál, pani plukovníci, podplukovníci, majori, všetky hodnosti, ktoré tu sú, ale celé toto spoločenstvo. Dovolím si tvrdiť priateľov a ľudí dobrej vôle. Je pre mňa veľkou cťou byť na tomto nádhernom a krásnom mieste pokoja. Dovolím si tvrdiť aj mieste veľkej Božej prítomnosti.
Pár dní dozadu mi zavolal pán biskup František Rábek a nominoval ma na to, aby som prišiel tu na, takže toto nebolo plánované, aby som ja tu bol. A som veľmi vďačný za túto možnosť, že som ho mohol zastúpiť a že som mohol tu na požehnať a predniesť túto modlitbu na tomto úžasnom mieste. Ale ešte oveľa väčšou radosťou je pre mňa, že som spoznal a získal nových priateľov. Nepoznal som sa s nikým z vás, asi sa vidíme prvýkrát s mnohými alebo so všetkými, ale naozaj cítim sa tu veľmi, veľmi príjemne a chcem poďakovať za veľké prijatie z vašej strany. Samozrejme ďakujem dvom pánom, pánovi Marekovi a pánovi Jurajovi, ktorí boli tí ten prvý kontakt, ktorý som zažil na tomto mieste a s pánom Marekom po telefóne skôr aj pár dní dozadu. Ale už na prvú dobru som videl a počul v hlase a v tom, že sú to veľmi dobrí muži, s ktorými je naozaj česť sa stretnúť. Kedysi dávno, keď som bol vysvetený na kňaza pred 25 rokmi, tak mi kňaz, ktorý mi kázal na prímičnej svätej omši, prímičnej svätej liturgii, tak mi povedal, že budeš sláviť sväté liturgie, sväté omše možno v tých najkrajších bazilíkach, katedrálach celého sveta. A mal som tu možnosť, lebo som pracoval dlhé roky na arcibiskupskom úrade v Prešove, takže naozaj z Božej milosti som, dá sa povedať, prešiel celú túto zemeguľu a slúžil som naozaj v tých najkrajších, najväčších a najveľkolepejších miestach sveta. Ale potom mi ten kňaz povedal, že ale budeš mať možnosť možno byť aj na takých miestach, kde bežne ľudská noha nevkročí. Alebo kde chodí veľmi málo ľudí. A aj to miesto, kde tiež môže stretnúť Boha. Keď som prišiel sem, tak mi hovorili títo páni, že to nie je signál. Že je to síce také dobré miesto, že človek si tu oddychne, že ho nikto nevyrušuje. A možno je to pravda, že určite, že to možno nie je signál, možno niektorí máme v inej tej spoločnosti, ale čo je dôležité, že síce možno mobilný signál tu nie je, ale je tu oveľa dôležitejší signál. Signál toho, že je tu prítomný Boh. Boh je prítomný všade. Aj na tomto možno takom odľahlejšom mieste. My sme sa tu dnes stretli, aby sme si naozaj v prvom rade, okrem toho, že sme posvetili túto kaplnku, zaspomínali na našich kolegov, priateľov, na tých, ktorí naozaj možno položili svoj život za nás. Za ľudí, za túto vlast, za túto domovinu. A tým, že čas plynie, tak aj na toto sa pomaličky zabúda. A možno prídu generácie po nás, ktoré už na to si nikdy nespomenú. A tak veľmi obdivujem a skláňam sa pred vami, Pán, že zachovávate naozaj túto tradíciu a tieto hodnoty, lebo toto sa nedá nikde kúpiť, nikde zohnať. Vieme kúpiť a zohnať množstvo vecí, ale toto nie. Takže nech ten moment je naozaj pre nás všetkých taký povzbudený a dal by Boh, aby sme sa tu stretávali naozaj veľmi často a veľmi dlho. Aby toto možno sme odozdali aj tým generáciám, ktoré tu prídu po nás, tým mladším. Aby sa nikdy nezabudlo na tých, ktorí naozaj položili svoj život za to dobré, tak ako sme sa modlili v tých modlitbách, ale zároveň, aby sme odozdali to posolstvo naozaj tohto nádherného, krásneho a radostného života, ktorý žijeme na tejto zemi. Takže z mojej strany sa chcem veľmi pekne poďakovať za túto možnosť a príležitosť byť medzi vami. A teším sa naozaj, že ešte sa stretneme, porozprávame sa, že také stretnutie bude ešte veľa. Teraz vás poprosím, aby sme si mohli ešte také spoločnej modlitbe naozaj spomenúť na tých, ktorí položili svoj život viditeľný služobného povolenia. Syna Ducha Svätého, Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.
Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dámy a páni, ja veľmi pekne ďakujem duchovnému z vojenského útvaru Rožňava, Aleksandrovi Andrejkovi, aj za modlitbu, aj za pekné slová, lebo určite priateľstvo, dobrá vôľa a dobré naladenie ľudí spája. A ja keď sa tak pozerám, hlavne na kolegov bývalých mojich, ktorí tu sedia, ktorých som poznal, ktorí sa niektorí aj poznačili pod moju výchovu policajnú a ukázali mi cestu života. Veľakrát to boli ľudia, ktorí zo svojho osobného času na úkor svojej rodiny ukazovali tým mladým, nám, ako máme bojovať so zločinom, na čo sa nemáme dať nachytať. Na druhej strane zase vojaci, ktorí ochraňujú našu republiku voči nepriateľom. Jednoducho sú tu ľudia, ktorí v živote možno aj neboli ohodnotení. Možno im nikto nepoďakoval za to, čo spravili pre túto republiku, pre Slovensko, pre slovenský národ. Možno im nikto nepovedal, že ďakujeme a možno to bolo len také formálne. Tak dovolte mi, ak na niekoho niekedy niekto zabudol, ja vám za tých, čo zabudli, poviem veľké ďakujem. Predovšetkým ďakujem tým, ktorých ja poznám a ktorých som spoznal v mojom profesionálnom živote. Ďakujme všetkým, ktorí sa svojimi činmi a skutkami nepotrebovali chváliť, ale svojimi činmi a skutkami ukázali ich pevné hodnoty, ich charakter a to, že na tejto republike, na Slovenskej republike im skutočne záleží. Ja by som vás teraz v mene organizátora a na majorovo výslužbe magistra Kamila Kolesára pozval všetkých na malé pohostenie, ktoré nám pripravil klub priateľov polície pod vedením podplukovníka vo výslužbe magistra Janka Kašiara, tiež jedného z mojich učiteľov a ľudí, ktorí do mňa niekedy vkladali a niekedy nevkladali nádeje. A nakoniec to dobre dopadlo. Nie každé dieťa je poslušné. Tak to v živote chodí. Vám, páni z klubu generálov, motorkári, ľudia, ktorí budete cestovať na východné Slovensko ďalej, zaželať šťastnú cestu. Samozrejme, aby ste sa tu troška najedli, zasítili, troška napíli, troška pospomínali, oddychli si a na vašej púti, aby ste boli šťastní, aby ste poznávali znova a znova pekné miesta, dobrých ľudí, aby ste toho dobrého ducha, ktorý tu planie, aby ste niesli po celom Slovensku ako taký poštový holub. Ďakujem vám všetkým. Nech sa páči. Pán Jurán. Kde jsem žil, na tu hruzu mokrých stěn. Dětský pláč a samý rváč, sklepní byt, kde přísahám vám, nebyl nikdy den. Pak jen útěk byl mou záchranou a teď slunce svítí oknem mým. Co mě táhne stále zpět do míst, o nich spoustu let jen sní. Krajem já šel dál jak znám,
ten kraj. Tam líp neznaj a pořád jen tam hledám ztracený ráj. Teď už tam nepatří. Už se dobře mám, přece však pospíchám zase zpátky tam, kde žil jsem jako kluk. Jen o návratu s ním, přestože i já vím, že si nezvyknu víc na mokré zdi a hluk. Tam já někde jsem cítil v duši své poprvé, že mě má někdo rád. A jak blázen zas v létě půjdu tam a znát si to místo, kde může totéž se stát. Krajem já šel dál jak snad a s láskou chtěl zastoupat na rodný práh. Já ctím ten kraj, tam líp neznaj a pořád jen tam hledám ztracený ráj. Krajem já šel dál jen znát. Krajem já... Predo mnou je čierna tma, temná priepasť volá ma, útechu mi malú dáva. Bolesť liečí večný čas, ozve sa priateľov hlas, ten, kto padá, za silnejší vstáva. Láska vždy si pýta dvoch, myslí na nás dobrý Boh, keď ty ľúbíš, láska k tebe príde. Ak aj láska skončí raz, niekde iná čaká zas, po búrke vždy jasné slnko vyjde. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud láske krutý býva. Nechaj slzy, nech kanú, stopy po nich zostanú. Múdry človek svoje vôle skrýva. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud láske krutý býva. Lepšie vínom zalievať, ako slzy prelievať. Som tvoj priateľ, ktorý lásku vzýva. Predo mnou je čierna tma, temná priepasť volá ma, útechu mi malú dáva. Bolesť liečí večný čas, ozve sa priateľov hlas, ten, kto padá, za silnejší stáva. Láska vždy si pýta dvoch, myslí na nás dobrý Boh, keď ty ľúbíš, láska k tebe príde.
ak aj láska skončí raz, niekde iná čaká zás. Po búrke vždy jasné slnko vyjde. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud láske krutý býva. Nechaj slzy, nech tanú, stopy po nich zostanú. Múdry človek svoje bôle skrýva. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud v láske krutý býva. Lepšie vínom zalievať, ako slzy prelievať. Som tvoj priateľ, ktorý lásku zýva. Zastavil sa na brehu, hľadal ľudí ochotných ísť za ním a loviť srdcia slov Božích pravdou. O Páne, aj na mňa si sa pozrel, tvoje ústa vyriekli moje meno. Svoju loďku zanechal som na brehu, spolu s tebou nový chcem začať lov. Som človekom, mojím venom sú ruky ochotné pracovať s tebou i čisté srdce. O Páne, aj na mňa si sa pozrel, tvoje ústa vyriekli moje meno. Svoju loďku zanechal som na brehu, spolu s tebou nový chcem začať lov. Ty chceš mať i moje dlane, môjho srdca mladistvý zápal, samotu duše i kvapky potu. O Páne, aj na mňa si sa pozrel, tvoje ústa vyriekli moje meno. Svoju loďku zanechal som na brehu, spolu s tebou nový chcem začať lov.
začať loď. Spolu s tebou nový chcem začať loď.